Ahoj, vítej na kanáli Flying Emotions a toto je ďalší prank Songo. Don't be scared. Tentokrát som si vybral pesničku, je to od skupiny Nerieš a malo by tam byť z pesničky Milujeme túto dobu, takže takto, ideme na to. Takže som začal s klasický konverzáciu, že ahoj, chápeš? A ty tak začínaš, nie? Tak mi napísala, že čo chceš. Klasická odpoveď na ahoj. Čo chceš? Tak som hneď začal kopírovať ten text pesnič. Moc premýšľame nad mecami, až sa topíme. Nedá sa jednoducho udržať na hladine. Tak mi napísala toto. Dobre, že? Čo ti? Sme tak mladí, že to nejde pochopiť. Tak som jej napísal, že sme tak mladí jednutí, že to nejde pochopiť, aj keď to vieme, nejsme schopní nič s tým urobiť. Viete, čo mi na to napísala? Že pil si? Pil si? Akože pil si? Tak som začal napísal, že milujeme túto dobu. Kto mi? Ona nás nenávidí, vedie nás do hrobu. Kto ona? Kto ona napísala? No, kto ona? Kto ona? Ježišak, tá doba. Ja už by som dávno vedel, že to je song. Jeden druhého nevážime si, občas zavidíme si aj cudzie nešťastie. Chápeš, jeden druhého nevážime si, občas zavidíme si a zavidíme si aj cudzie nešťastie. Jak to môžete pochopiť vy? Tak mi na to napísala, že hej, o čom točíš čávu? Jak niekto v tejto dobe, prosím vás, keď vám niekto začne písať takéto kraviny, jak ešte niekto nemôže poznať lyric prank, mi povedz. Tak som jej potom začal písať, že a na druhý deň na bare obzeráme vyzývame. Chápeš, akože sa zobudíš a na druhý deň ideš do baru a pozeráš tie vyzývame, chápeš. Tak mi na to napísala, no to ma fakt dostalo. Táto odpoveď ma fakt dostala. No, mňa si môžeš poobzerať, kedy chceš. Padneme, utekáme sami pred sebou, aj svojej rodine. Hej, ako o čom točíš, mi napísala na to. Ona to fakt stále nechápe, že si s ne robím prdel. Tak som jej napísal niečo, že o nás, nech to akože... To nebolo už tej pesničky, napísal som, že iba o nás, aby to dával, aby som tu ešte udržal chvíľočku pri tej konverzácii. Tak mi napísala, že o kom o nás. Akože o nás, akože... Chápeš? Tak som jej napísal ďalší text. Krotíme správanie tam, kde vôbec nemusíme. Schádzame, sa rozchádzame. Deň čo deň žijeme na hrane. Doma nespávame, doma nenájdeme ukrytá alternatívu si hľadáme. Pod nájom. Hej čávena, už prestane ok. Ježe prečo? Milujeme túto dobu. Mi radšej čo si normálne napíš. Čo máš furt s tou dobou? Ďakujem, že ste si toto video pozreli. Môžete zanechať like, dislike, koment. A... ak ste ešte neprihlásení na odbery tohto kanála, zanechajte odber a ja sa s vami lúčim a čau.